Dobrý deň, vítam vás pri videonávode dlho očakávanom na flashnutie Androidu 2.3.7 na tento telefon Sony Ericsson Xperia X8. Tento návod slúži na flashnutie custom ROM už rootnutý telefón, hej, takže rootnutie tu nebudem ukazovať, to si nájdete inde. Tento telefón je vyrobený po 29. týždni roku 2011, takže nie je možné odomknúť bootloader, to sa ani nepokúšajte, pokiaľ ho máte po tomto datume, ten datum nájdete pod batériou. Inakšie by ste ho proste zabili, ten telefon, hej, takže tento návod je pre telefóny s originál Sony Ericssonom jadrom, hej, takže takzvaný štok kernel, a teda je to pre tieto telefóny určené. Takže čo by ste mali mať? Tento telefón rootnutý, samozrejme. Baseband 0.15, to nájdete v nastaveniach informácie o telefóne. Verzia základného pásma končí 0.15, super. Originál kernel, samozrejme. No a program X-Recovery, to bude v návode, ako ho nainštalovať. Takže ideme na to. Stiahneme si samozrejme potrebné súbory, ako je v písanom návode, čiže X-Recovery, cez Google Play Store správca súborov, potom zo stránok ROM GingerDX verziu a súbor GAPS. No, toľko k tomu teda. Takže na pamäťovú kartu si teda dáme tie veci, to ukážem v strihu. Na SD kartu si teda nakopírujeme rozbalený súbor X-Recovery. Tam sú tieto tri súbory, Busidos, Chargemon, X-Recovery. No a do zložky napríklad ROM GingerDX, tam je súbor GAPS a GingerDX. Takže tieto dve veci nakopírovať na SD kartu. Dobre, takže veci máme na pamäťovej karte. Teraz ideme do marketu, kde si nájdeme na ES správca, stačí, ja to tu už mám, správca súborov. Stiahneme. Počkáme. Inak týmto flashnutím získate okrem iného multitouch, viac voľnej RAM, takže rýchlejšie teda spúšťanie a tak ďalej, svížnejší ten telefón, nové funkcie, ktoré neboli dostupné v 2.1 samozrejme a tak ďalej, je to fakt veľa. Rôzne možnosti nastavenia fotoaparátu, hej. Dobre, máme. To znamená, teraz ES File Explorer. Otvoríme ho.
Musíme mu povoliť root práva. To je nejaké predstavenie. No, takže si skontrolujeme, že to tu máme priečinok X-Recovery a v priečinku ROM DX. Dve tieto veci. Vrátime sa späť, takže teraz z priečinka X-Recovery tieto tri súbory podržíme, no to bzukne, označíme všetky tri súbory, dáme buď kopírovať alebo vystrihnúť, to je jedno, ideme späť, no, teraz do priečinku systém, bin, no a teraz musíme povoliť root tejto aplikácii, to znamená ľavým tlačidlom pod displejom si vyvoláme ponuku, dáme si nástroje, zrolujeme nižšie, root prieskumník, stlačíme root prieskumník, tu by nám to malo vyhodiť super userav, teda povolenie na, no, ale nevyskakuje, takže budem musieť reštartovať telefón, to myslím, že som tam už aj písal, nie vždy na prvýkrát to fachčí takto, takže je nám ľúto, jasné, takže zrušíme a reštartujeme teda telefón, respektíve vypneme. Niekedy to takto blbne, takže vidíte to aspoň aj tunak origoš, že aby ste sa teda nebali, že vám to teda sa niečo pokazilo alebo čo. Tak, som späť. Povolil som ladenie USB, to je v nastaveniach aplikácie vývoj, ladenie USB zaškrtneme, hej. Ideme do správcu súborov, root prieskumník a aj tak to nejde. Takže reštartoval som teda telefón. Skúsime teda ešte raz. Opakovanie matka múdrosti. No, takže na to tu už hneď vybehlo. Požiadavka super, takže dáme povoliť. Dobre, a je to. Takže X-Recovery. Označíme 3 súbory. Dáme kopírovať. Ideme späť. Zložka systém, bin a teraz teda musíme ľavým tlačidlom otvoríme si root prieskumník, vybehne nám tu takto ponuka, pripojiť RV a zvolíme pri obidvoch, zmeníme na RV, OK, boli udelené prístupy samozrejme a dáme vložiť. Ak vám vybehne, že prepísať, že už existuje nejaký súbor, Chargemon tu mám, tak dáme iba prepísať. Takže prebieha kopírovanie úspešné, takže Busybox, Chargemon a na konci X-Recovery. Dobre, zavrieme a takže X-Recovery máme, teraz reštartovať telefón, respektíve vypnúť a zapnúť. A už sa dostaneme teda do recovery medu
A to tak, že zapneme. A keď sa ukáže logo Sony Ericsson, tak pravým tlačidlom stlačame do nekonečna. No, teraz, takže stlačame. A je to tu. X-Recovery. Máme to. Dobre. Ovláda sa tlačidlami hlasitosti hore-dole. Nefunguje tu dotýkový displej samozrejme a potvrdzuje sa stredným, vraceme sa späť pravým. Teraz. Pripojíme opäť k telefónu, k počítaču telefón. Po pripojení k počítaču si zvolíme s tlačítkami s hlasitosťou. Ideme do Partition Tools, potvrdíme, a úplne dole Mount USB Storage. No a v počítači nám vybehne okno z pamäťovej karty. Takže sme opäť na SD karte. Skontrolujeme si, či máme ROM. Takže ROM, GingerDX, takže GAPS. GingerDX, dobre. Ideme späť. No, teraz vlastne môžeme odstraniť príčinok Android Secure. Android a iLost.dir. Teraz si vytvorí sám po spustení telefónu. Dobre, to by sme mali. Takže na telefóne dáme opäť, potvrdíme unmount, tým sa odpojí vlastne karta od počítača. Dáme späť a ideme flashnúť. Alebo respektíve reštartujeme, to nám netreba, pozerám na ten písaný návod. Takže dáme unmount a ideme na to, takže prejdeme do Install Custom Zip, potvrdíme, Choose Custom Zip from SD card. No a tuto máme v prečinku ROM, GingerDX a máme tu GingerDX blablabla a GAPS. Dáme GingerDX, potvrdíme, yes, install, potvrdíme a už sa nám to inštaluje, flashuje nová ROM. Upozorňujem teda, že pri tomto sa nenabíja telefón, aj keď je zapojený, takže bacha na to, musíte mať fakt nabitý telefón a zbytočne sa nezdržovať s týmito vecami tunak v X-Recovery, pretože by to bolo prúser. Takže inštalácia postupuje. Teraz sa vlastne inštaluje samotná ROM. Počkáme. Následne potom inštalujeme do súboru GAPS. Dobre, install from SD card complete. Takže máme to. Ideme späť. Alebo teda, no hej, späť. Install custom zip, opäť choose from SD card, ROM, GingerDX, no a označíme GAPS. Potvrdíme, yes, install, potvrdíme, to nám rýchlejšie prebehne. Install from SD card complete. Dobre.
Takže to máme, no môžeme ešte, dáme sa späť, môžeme ešte spraviť full wipe, alebo wipe cache partition tiež, dáme full, počkáme, dobre, a už dáme len reboot phone, počkáme a nabehne nám už Android 2.3.7 práve na ROM GingerDX. Prvé spustenie samozrejme bude trvať trošku dlhšie, nechám to, nech vidíte, ako mne to dlho trvalo. Logo GingerDX. No a to je asi tak všetko. Po nastavení telefónu ešte dobre reštartovať ešte raz. No a už si ho potom upravíte ako chcete. V tejto novej verzii, teda poslednej, čo je zatiaľ verzia 0.31b, sú je zopár takých noviniek samozrejme, ale to vám predstavím možno v ďalšom videu, nejaké tie zmeny. Takže nabieha nám butovacia animácia GingerDX, to už tam budete mať, samozrejme dá sa to zmeniť. Takže nabieha nám nový Android 2.3.7 Gingerbread na telefóne Sony Ericsson Xperia X8 so stock kernelom, s originálnym Sony Ericsson kernelom, jadrom. No, welcome, dáme tu change language. Si sa troška naštartovať. No, dal som Deutsch, nevadí. Dáme si slovenčinu. Klikneme na Androidka. A je to. Toto nejdem riešiť, to si už vy nastavíte. Takže preskočíme tieto nastavenia a to si samozrejme vy už nastavíte ako chcete. A je to tu. Android 2.3.7 na Sony Ericsson Xperia X8 so originál Sony Ericssonom jadrom. Je to tu. Takže dáme si nastavenia. Je to tu zmenené, samozrejme už tu úplne inak, hej. Informácie a je to tu. Číslo modelu X8, verzia systému Android 2.3.7, verzia jadra 2.6.29 Sony Ericsson. Takže ďakujem za sledovanie, dúfam, že som vám pomohol s týmto videonávodom a uvidíme sa opäť pri ďalšom videu na fanportále YouTube alebo na YouTube portáli Xperia X8 fanportál. Majte sa pekne, dovidenia.